Všetkých, ktorí pozeráte toto moje krátke video. Čítam tak túto zaujímavú knižku. Má to iba 223 strán, takže není moc. Prečítajte si aj vy. A chcel by som upozorniť na dôležité veci v tomto krátkom videu, že som v minulom krátkom videu spomenul dátum a nespomenul som vlastne čas streamu a skúšal som v piatok, že ako to vlastne vyzerá. Treba ešte doľadiť tam nejaké veci, ale naučil som sa vlastne z toho, že treba povedať aj čas, že o koľkej, že nestačí iba dátum. A skúsim čím skôr to doľadiť, ale prichádza Veľká noc, tak všimol som si, že máte veľký záujem o pozerania reelskov, čiže videá až tak moc nejdu. A chcel by som poďakovať vlastne za minulé reelsko, čo malo 1300 hľadení alebo pozretí. A chcel by som, kým to opravím, chcel by som sa vás opýtať, že čo by vás zaujímalo, aby som natáčal, aké témy, o čom. Kľudne to môžete napísať do komentov tohto reelska a potom vlastne, keď to bude mať, dajme tomu o týždeň, znovu natočím nejaké reelsko a dáme tam aj dátum a dáme tam aj čas, že vlastne o ktorom čase tam na streame budem určite, aby ste sa pripojili aj vy. Ďakujem vám ešte raz a ospravedlňujem sa za tie nedostatky a píšte do komentu, keby sa vám toto krátke video páčilo, tak dajte odber, dajte like a chcel som skúsiť streamovať aj na mobile, ale je tam, že musia dať 50. odber, čiže keď budú aj 50.